Dnes vám v rýchlosti vysvetlím, ako zarábať pomocou Amazonu. Bude sa konkrétne jednať o Amazon Associates, čo je vlastne affiliate program. Affiliate marketing je jeden z mnoha možností, ako zarábať online, ak tvoríte obsah na internet, na rôzne web stránky, YouTube kanál alebo Instagram, hocičo, kde môžete umiestniť svoj link. Amazon určite všetci poznajú, je to voľne obchodovateľná firma na burze s akciami. Ak si pozrieme nejaké finančné výsledky, tak len v marci majú 155 miliárd obratu, čo je medziročný náraz 8,6%, takže firma stále rastie, je v nej neskutočné množstvo peňazí, čo chcete, to tam kúpite. Takže Amazon Associates je teda affiliate program, vďaka ktorému môžete dostať províziu, ak niekto nakúpi cez váš link. Funguje to teda následovne, predstavte si, že máte YouTubeové video a pod tým videom máte v description, čo je vlastne popis videa, máte nejaký svoj link produktu, ktorý sa napríklad používa v tom videu, môže to byť nejaký rôzny tutoriál alebo recenzia a vy si ten produkt používajúci označíte do popisku videa. Ak ten človek na ten link klikne a niečo kúpi, vy dostanete províziu. A je jedno, či kúpi práve ten produkt alebo kúpi iné produkty. Výhodou je, že vo videu ho na to môžete nabádať, vo videu napríklad ukazujete, ako ten produkt používate a vlastne to môže motivovať toho človeka to následne kúpiť. Nemusí ísť vlastne iba o YouTube, môže ísť kľudne o Instagram storyčko, mi také prvé napadlo, alebo rôzne web stránky, môžete mať blog, môže to byť obsahová web stránka o kuchynských potrebách a ten link môže byť aj schovaný, keď niekto klikne práve na ten obrázok nejakého produktu, tak ho to nasmeruje rovno na Amazon a ak niečo kúpi ten človek, tak máte províziu. Takže v prvom kroku máte nejaký zdroj, nejaký obsah, kde sú tie Amazon linky situované. Predstavte si teda, že robíte nejaký content, napríklad varenie, nejaký recept, tutoriál a len tak spomeniete, že link na tento produkt je dole v popisku a môžete v tom videu prirodzene hovoriť, aké sú výhody toho produktu, napríklad nejaký hrniec a vlastne vy vytvárate takú tú autoritu tým, že to používate a že ten produkt je vlastne dobrý, takže ten človek nejaký sa určite nájde a klikne na ten link, ktorý ho vlastne dostane na produkt, ktorý ste označili. Funguje to tak, že na Amazone, keď ste prihlásení v tomto programe, otvoríte si rôzny produkt a hore vám vyskočí taký nástroj, čo je SiteStripe. Vy tu vidíte kategóriu, v ktorej sa to nachádza a hneď aj uvidíte, aké percento dostanete zo sumy, ak ten človek tento produkt kúpi. Takže vy, ak chcete link k tomuto produktu, tu budete mať napísaný get link a tam dostanete vlastne ten svoj link a skopírujete ho do popisku videa. A teda keď ten človek kúpi priamo tento produkt, zo $150 dostanete 4,5% províziu. A nie len to, dostanete províziu aj z každej ďalšej položky, ktorú ten človek napríklad kúpi. Poznáte to, ľudia nemusia kupovať len jeden produkt, ale tá Amerika je celkom konzumná, takže častokrát sa mi stalo, že som dostal províziu za úplne iné veci, ktoré sa týkajú nášho segmentu. Vy tam vlastne vidíte aj, čo si ten človek objedná. Niekedy to je naozaj úsmevné vidieť vlastne ten košík toho človeka, čo si kúpil, takže môže si tam kúpiť hrniec, ďalšie kozmetické prípravky, ľudia nakupujú potraviny, tam je síce menšia provízia, ale je tam naozaj hocičo, za čo môžete dostať províziu. Podstatné, že ste ho dostali na tento jeden link a už ho máte v takej sieti. Ak ten človek kúpi do 24 hodín, tak provízia je vaša. Na tieto produkty sú rôzne provízie, napríklad Amazon Games môžete mať až 20% províziu, ak by ste boli gamerský kanál, a rôzne segmenty, luxury beauty a tak ďalej 10%, ale väčšina je teda v tých 4% a 3%, niekedy aj menej, ak sú to nejaké PC komponenty 2,5%, telky sú za 2%, ale je tam tá suma vyššia. Ale teda mne najviac povychádzalo okolo tých 4% až 3%. Takto teda fungujem asi rok a pol, na videách sú zverejnené linky a nič aktívne nepropagujem. No a tí ľudia si to nájdú, tuto vidíme koľko denne klikov pribúda, tu príde nejaká objednávka a tu vidíte revenue, za koľko si ten človek, alebo to môže byť aj viac ľudí za ten deň objedná a vy za tých $600 môžete dostať pasívne $18.
a nič ste vlastne neurobili navyše, len ste spravili video YouTubeové alebo kľudne na inej platforme a ten link tam je stále a stále funguje. Na niektorých videách, ktoré majú cez 2 roky, stále tieto linky sú a stále ľudia objednávajú nejaké produkty a každý deň tam nabehávajú čo je len centy, ale teda mesačne v tomto roku to je okolo 100 až 200 eur, čo je ako fajn pri výrobok. Si predstavte, že zarábate 800 eur a aký je rozdiel medzi 800 eur v čistom a 1000 eur v čistom, takže je to dosť veľký rozdiel, mať nejaké peniaze navyše. Plus, keď máte viacej videí, tak vám to môže narastať. My to teda aktívne nepromujeme, niekedy sa môže stať, že človek vráti ten produkt, samozrejme vám odčítá tú províziu, kľudne sa to môže stať, je to normálne, keď sa vám niečo nepáči, alebo klasika, ako funguje reklamačný poriadok, človek vráti produkt a dovidenia. Takisto tam sú rôzne iné zárobkové možnosti, ak splníte vlastne výšku nejakej doručenej revenue, tak podľa veľkosti vášho účtu, ak dosiahnete $2300, tak vám dajú $90 navyše. Ak je to 1400, tak je to 45 a tak ďalej. Je to podľa kvartálov a vždycky na jeseň a na zimu sa tieto čiastky zvyšia a takisto vám dajú aj väčšiu túto jednorazovú odmenu. Takže takto to zhruba funguje, je to zaujímavý spôsob, ako si privyrobiť, ak máte nejaký obsah a máte zahraničné publikum. Ako sa teda prihlásiť, stačí si vyhľadať Amazon Affiliate Program, Amazon Associates a sem si dáte len Sign Up. Bolo by potrebné mať nejakú platformu, kľudne to môže byť aj nejaký menší účet TikTok alebo nejakú web stránku, ak máte. Treba to vyskúšať. Ja som podával prihlášku pri 500 odberoch a mi to schválili. Následne budete musieť do 180 dní mať aspoň 3 objednávky, 3 predaje, inak vás zrušia. Potom môžete zasa samozrejme znova si založiť ten účet, ale ak máte nejaké publikum, tak by nemal byť problém. Toto nie je jediný spôsob, ako zarábať na Amazon Affiliate. Budem o tom hovoriť na Hero Hero, ktoré je aktuálne zadarmo. Na toto video bude naväzovať ďalšie video ohľadom Amazonu a tam aj ukážem videá na YouTube, ktoré vlastne zarábajú najviac na Amazone a teda vlastne tie linky, ktoré sú v popiskách. Takže kľudne sa sem prihláste, máte v popisku videa link, ktorý vás sem prevedie zadarmo. Postujem tu aj zárobky z internetu, YouTube, TikToku a tak ďalej. Mám tu zverejnený 100 000 kanál a teda zdieľam tu pomerne veľa informácií ohľadom zarábania. Takže kľudne sa pripojte, toto bolo všetko ohľadom YouTube Amazon. Ak sa vám video páčilo, dajte mi spätnú väzbu a majte sa pekne.